Na majstrovstvách Európy do 20 rokov chôdzi na 20 km sa predstavil aj Michal Morvaj. Počasie na severe Poľska bolo od rána veľmi teplé a tak si tiež prežil galeje. V cieli iba unavene konštatoval, že tieto preteky neboli ani zďaleka podľa predstav. 22. miesto, čas 1:30:05. Podmienky vyzerali by dobre, všetko do 10. kilometra sa mi išlo fakt super, ale to teplo proste ma premohlo. Nezvládol som to až tak v hlave a prestalo to proste ísť. Bojoval som s tým strašne najviac, ako sa dalo, videl som to všetko a mrzí ma to, že to nedopadlo tak, ako som si predstavoval. Kedy to prestalo ísť, kedy prišiel taký ten náraz do steny? Taký 12-13 kilometer a proste vtedy treba už zrýchlovať a práve že ja som urobil úplne opačný efekt a začal som spomalovať a nevedel som to nejako ovplyvniť. Snažil som sa, ťahali ma svaly proste, neviem no. Niekoľko slov k času 1:30:04? Nemám slov. Videl som všetko, čo sa zo mňa dalo dneska. Podmienky mi to neumožnili, strašne som celý zo sobák, ale nedalo sa. A keď by som ešte mohol poďakovať za prípravu svojmu trénerovi Matejovi Spišiakovi a svojej rodine a priateľke za podporu. Ďakujem. Ideme, poďme, poďme a máka, Mišu, máka!